Som už mohol natočiť. Neviem, nemám žiadne plány. Skúsim ešte porozmýšľať. Ja neviem vôbec skákať, potrebujem sa naučiť, fakt. Keby som tu mal dákeho kamaráta. Joj, zase Fú, to kto tak kričí? To sa vôbec nedá, to je na hovno. Ty čo tu tak kričíš? Čo sa stalo? Neviem vôbec skákať, potrebujem pomoc. Ja si sa dá učiť o tom najradšej. Dobre. No tak ešte čo? Poďme na to. Čaute ľudia, ja vás v ďalšom videjku. Som tu spolu S Williamom. Umelecké meno. Vilo 24. No a dneska ho ideme niečo naučiť skákať na kolobežke. Je to začiatočník. A naučíme ho také easy aj hard. Mám pocit, že môžeme ísť na to, tak poďme na to. Vilo najprv to naučíme jump, obyčajný, cez toto maličké. Dobre. A potom môžeme ísť cez to veľké, takže mám pocit, že si to môžem ukázať. Stopni. Takže Vilo, pozeraj. Urob jump, obyčajný jump. Dobre, tak teraz sa pozeraj na mňa. Pôjdeš a dáš jump a máš to. Skúšaj to ty. Po maličkom faili, pri ktorom si spadol, mám pocit, že to môže skočiť ešte raz, tak poď. Dobre, idem, skúsim to. No vidíš, že môžeme ísť na ďalší trik. No, ten istý, ale dáme z tejto väčšej výšky. To je, dá sa povedať, že o polovicu vyššie, takže dúfam, Vilo, že to dáš. A môžeme ísť na to. Stopni. Následne sa rozbehneš a skočíš. Takže mám pocit, že môžeme ísť na posledný trik, ktorý sa volá bunny hop. Zároveň, ak som točil video, pôjdete, prvnú časť nadvihneš Vilo a za to vyrovnáš. Poďme na to. Stop. Takže ľudia, toto bolo našich top 3 trikov, ktoré som Vilo učil na kolobežke. Bolo to super, je dobrý. No a myslím, že sponzorujte Vilka, píšte do komentu meno Vilko. Sponzorujte Dominika Voralka. A toto bolo Akcia je na všetko. ne. A čaute. Jednak patím.